V Bratislave sa konalo podujatie venované slovenskému jazyku. Do života tam uviedli rozsiahlu knihu významného jazykovedca, ktorá môže ovplyvniť aj budúcu podobu spisovnej slovenčiny. Viac o tom, čo publikácia prináša, prečo je považovaná za dôležitú, prezradíme v nasledujúcej reportáži. Vydavateľstvo Matice slovenskej prináša v týchto dňoch na pulty kníhkupectiev dielo mimoriadnej vedeckej i spoločenskej hodnoty, nazvané Skladba slovenského jazyka. Autorom je profesor Ján Kačala, popredný slovenský jazykovedec a kodifikátor modernej spisovnej slovenčiny. Zahŕňa všetky tie oblasti skladby, ktoré sa bežne uznávajú v tejto oblasti a zaujímam k nim vlastné stanovisko, vychádzam z vlastnej teoretickej základne a opieram sa pritom o teoretické výdobytky slovenskej aj európskej a svetovej jazykovedy. Snahou autora i Matice slovenskej je, aby bola skladba slovenského jazyka zaradená medzi oficiálne kodifikačné príručky spisovnej slovenčiny, ako v poradí už 5. Rozhoduje o tom Ministerstvo kultúry. Máme krátky slovník slovenského jazyka, máme morfológiu slovenského jazyka, pravidlá a pravidlá výslovnosti slovenského jazyka a skladba, teda syntax, by bola pokračovaním a ukončením celej tejto sústavy kodifikačných príručiek spisovnej slovenčiny. Je to skutočne počin vedecký na úrovni posledných 30 rokov, lebo nič také nikto, ani Slovenská akadémia vied nevydala a urobila to Matica slovenská. Publikácia, ktorá má takmer 900 strán, predstavuje prvé komplexné spracovanie skladby slovenského jazyka a je výnimočná nielen svojím rozsahom, ale aj vedeckou hodnotou. Ide o najvýznamnejšiu syntaktickú prácu od čias Ľudovíta Štúra. Matica slovenská týmto aj nadväzuje priamo na činnosť Ľudovíta Štúra, ktorý kodifikoval slovenčinu v roku 1843, ale nadväzuje aj na svoje kodifikačné príručky z rokov 1931 a 1940 a následne kodifikačné príručky už po nežnej revolúcii v 90. rokoch a začiatkom tohto storočia. Čiže Matica slovenská a Ján Kačala pre slovenskú reč pripravili veľmi dôležitý kodifikačný výstup, je to skladba slovenského jazyka. Syntax, teda skladba vied, bola témou, ktorej sa profesor Kačala venoval od začiatku svojej kariéry. Jeho nová kniha je preto výsledkom dlhoročnej práce a zároveň osobným vyvrcholením jeho celoživotného pôsobenia. Ján Kačala je zároveň už aj držiteľom mimoriadnej ceny Matice slovenskej. Keď sa podarí takto komplexne to dielo umiestniť v praxi, tak to bude dobrý výsledok. Pre TVR Valéria Konevých.